Takže veľká Fatra dneska organizuje Deň horskej záchrannej služby za celú horskú záchrannú službu na Slovensku. A pripravili sme také ukážky pre ľudí záchrany, ktorá sa vlastne uskutočňuje v horách Slovenskej republiky. Ako prvá bude ukážka záchrany vrtuľníka, kde môžu ľudia vidieť, ako vydlania všetci záchranári vlastne vrtuľníka, tí, ktorí budú dneska účinkovať. Potom sa presunie vrtuľník na skaly, kde bude záchrana zo skaly v podvese. Vrtuľník sa vráti naspäť, dobere psov do podvesu a vysadí ich v malej múlde, kde bude ukážka, ako pes vyhľadá figuranta. Potom sa presunieme ku lanovke, kde bude ukážka záchrany z lanovky. Potom bude ukážka záchrany paraglidistu. Po paraglidistovi sa presúvame po skaly, kde bude ukážka záchrany zo skaly. Potom bude záchrana z priepasti, kde jaskyňa záchranná služba ukáže ako svoju, takú by som povedal, novinku, ktorá sa volá 7 statočných, náš ľudový názov. A za ňou bude nasledovať ukážka záchrany z rokliny. No a po nej už len ukážka jaskyňara, ktorý zlaní a vyžumaruje. Na dnešnom dni horskej záchrannej služby sa podieľa asi 31 záchranárov, ktorí budú čisto iba vykonávať ukážku záchrany. No a plus ešte zabezpečenie, personál a potom nejaký raut, takže musí byť aj nejaká veselka, keď sú tu záchranári. Ja budem na štande s dynamom. To sú nové lana, ktoré vymysleli vo Švajčiarsku, ktoré sú náhrady ocele pri záchrane zo skaly a budeme vlastne zachraňovať lesa zo skaly. 14. Ale začiatok začne tým, že priletí vrtuľník, vyzvaníme a už to ide podľa toho sledu, ako to je na pozornosti. Thank you.
Videli ste, ako bol odrezaný, vonajší odpadák bokom a práve kľúčami na boku. Vidíte ponety z Kúšťany, keď povedete to lano, Dyrema, je tenulinké, je také asi ako prd. Vyťa na ňom dvaja, doberú ešte tretieho. A my keď sme to prvýkrát videli, povieme, že sme sa aj trošku spáli toho, lebo lano na konci sú tie očká, kde sú zavesené karabiny, je len zapletené a vlastne tou ťažou sa viac a viac zavedáva do seba a tým pádom sa nemôže dostať. Nie je to jednoduché. Musia ho popripínať do labky, to vám je kutová medvedia labka, do páv, takže tam sa popripínajú. Tak vidíte, že pomalinky ho dostali do tých nositok. Je to dosť veľký problém, lebo ak je ten horolezec nejaký 100-kilový, tak majú čo s ním robiť, aby ho dostali do tých nositek.